Čo sme si predsazali zorganizovať mládežnícke podujatie na Slovensku, aj keď sa nám nepodarilo naplniť v tých kategóriách nižších, si myslím, že splnilo to, čo všetkému sa tu predviedli a po hernej stránke turnaj bol pripravený kvalitne, aj keď po organizačnej stránke určite boli nejaké nedostatky, ale myslím si, že na budúci rok to napravíme. Myslím si, že ohlasy na tento turnaj sú zatiaľ dobré. Čo sa týka samotných účastníkov, máme tu nejakých reprezentantov, reprezentantky, takže myslím si, že podujatie pre nás určite bude veľmi náročné. Vlastne už po tretí deň pripravujeme pre všetkých, aby boli spokojní a myslím si, že to motto, ktoré sme si predsazali, šport, tolerancia, fair play, spĺňa predpoklady a predsazatia organizátorov. Pre najmladších účastníkov sme pripravili turnaje súťaži rýchlosti, súťaž tvrdosti strely, presnosti strely, nájazdy pre brankárov. Ďalšou novinkou bolo, že po každom zápase boli oceňovaní najlepší hráči, ktorých určovali vlastne spoluorganizátori, rozhodcovia a trenéri. Pripravili sme na námestí pre základné školy turnaj v malom florbale, Street Floorball Cup, ktorý tiež mal splnil svoj účel. Volám sa Miroslav Švik, som učiteľom na gymnáziu v Košiciach. Florbalu, pískaniu sa venujem cca 6 rokov a tak troška vrcholovejšie posledné 2 roky, keď som mal možnosť si zapískať aj v Čechách na Czech Opene, na Prague Game, ale aj vo Fínsku v Tampere, čo tam som nabral hlavne skúsenosti také, ktoré by som rád aj tu na nejak zúročil aj vôbec na Slovensku. V prvom rade si zapískať, troška sa rozpískať, pretože v podstate od decembra nepískam aktívne, potreboval som si dať troška takú pauzu, aj psychickú, aj vôbec okolo rodiny troška popracovať viacej takže toto je hlavný dôvod a pozval ma v podstate aj Ľubo Klosík, ktorý tiež tu píska so mnou a rád pomôžem, takže rád som tu prišiel. Tak momentálne Topolčany, potom sa chystám o 2 týždne do Tvrdošína a ak všetko pôjde dobre, tak by to malo byť ešte Prague Game, Czech Open, no a ak všetko vyjde, tak v septembri sa chystáme do Švédska.